Priatelia, nachádzame sa v Isfaháne, v kráľovskom paláci, ktorému sa hovorí, že Čehel Setún. Prečo? Lebo má 20 stĺpov nad vodnou hladinou, 20 stĺpov na vodnej hladine. Čehel Setún znamená 40 stĺpový palác. Poďme sa pozrieť, čím je výnimočný. Tento palác bol postavený v 17. storočí, dokončený takmer o 100 rokov neskôr. Vystúpame hore cez veľkú verandu. Typické paláce boli otvorené. Bolo tu horúco. Rokovania sa diali na otvorených priestoroch. Keď boli ovšem tajné, konali sa vo vnútri. Teraz potrebujete veľa fantázie, pretože toto všetko bolo pokryté zrkadlami do momentu, kedy nevyhorel. Keď vyhorel, všetky zrkadlá popátali a zostali len múry. Ale v zadnej časti máme krásne zrkadlá, stále sa nám zachovali. Poďme sa na to pozrieť. Vidíte, že nie je tu veľa turistov. Máme obdobie novoročných sviatkov, práve nám končia. Oslavujú ich od 21. marca až do začiatku apríla, takmer 2 týždne. Ešte stále sme v tom období. Pozrite sa na tú nádheru. Zrkadlá hore na stropoch, zrkadlá na stenách a vo vnútri nádherné maľby. Poďme sa pozrieť dovnútra. Stále veľa zrkadiel, stále viac a viac. Momentom prechodu cez bránu sa dostávame do tajných miestností, kde zrkadlá končia, ale čaká nás niečo oveľa zaujímavejšie. Pozrite sa na tú nádheru. Historické zaznamenania rôznych udalostí. Sú tam vojny, sú tam stretnutia. Ide o hlavnú prijímaciu miestnosť, tu kráľ prijímal svoje návštevy. Dnes toto múzeum víta svojich návštevníkov. Posielame pozdravy na Slovensko.